A to je motivácia mladých pre vedecký výskum a podpora tvorivého prostredia vo vede. Opäť je to všetko v jednom kumli. Ten zvuk znamená, že? Ten zvuk znamená, že... Znamená avizo pre čitateľov, aby sa pomaličky začali baliť a išli do šatní. My máme priestor do 21. hodiny, no, takže tak. Nech sa páči. Takže 15 minút. Dobre, myslím, že do nejakých 5 minút by som tu mal vládnuť, aby ešte bol priestor na diskusiu. Tento bod je veľmi dôležitý, pretože my teraz hovoríme niekde, kde sme. A keď chceme, alebo dúfame v nejakú nápravu, v nejaké zlepšenie, to, čo sa deje na ministerstva vo vláde, ťažko ovplyvniť, ale čo môžeme ovplyvniť, je vychovávať si tých, ktorí prichádzajú za nami, ktorí prichádzajú po nás, alebo súbežne budú... Prebáč, Banko, ale ja si myslím presne opak. Môžeme to ovplyvniť tu a teraz. Dneska vyšla novela vysokoškolského zákona, je možné to pripomienkovať oficiálne. Musí to ministerstvo, keď 500 ľudí podpíše pripomienku, musí oficiálne prejednávať ministerstvo, musí si nás tam zavolať a musí s nami tú našu pripomienku prejednať. A že sú tam hlúposti v tej novele, aj chytré veci, tak to si prečítate na internete, dneska ju tam zavesili na ministerstve. Hej. Takže, a týka sa to vedy, lebo je to o vede a všetkých týchto veciach. My sme boli, ty si odišiel z tej diskusie o tom vedeckom meraní, ja som ostal dokonca. A ešte som aj sa ozval. Takže potom sa o tom môžeme baviť, pretože je to ešte horšie, my si to popisoval. To gradovalo a ku koncu to dopadlo ešte horšie, než to, čo si ty na Takže je možné, treba sa ozvať, treba pripomienkovať a dokonca je legislatívna možnosť, že keď sa urobí 500 podpisov a tak ďalej, tak musia dokonca priamo na ministerstve, to nie len, že nejaký úradník napíše odpoveď, ale musí sa to vážne prejednať a spríklad tá pripomienka. Výborne, a keď ste to povedali, tak vás poprosím, hoďte to na našu Facebookovú skupinu. To nebude reklama, keď povieme, že... Ešte dneska to tam. Nebude to dúfam reklamu, keď povieme, že máme aj Facebookovú skupinu Živá veda. Tak tí, čo sú tu nejakým spôsobom náhodne a majú prístup na Facebook, čo myslím, že dnes máme nejaký problém, tak pokojne sa prihláste, budeme iba radi, budete získovať informácie v prvej ruky, kedy ide o nás na našej platforme. Áno, určite sa dá, len hovoril som o tom, že toto je trocha ľahšie, lebo to máme naozaj úplne vo vlastných rukách. Aspoň určitú časť, to znamená, ako motivovať tých, ktorí by mali prevzať jazzlo po nás. Ja budem hovoriť o svojej vlastnej skúsenosti. Ešte moc mali ste na odozdávanie jazzlo. To musíte odpadovať. Áno, ja hovorím vo všeobecnosti. Dobre. Tá motivácia, budem hovoriť z vlastnej skúsenosti z filozofickej fakulty plus z Madrida zo Salamanky, kde mám tie priame skúsenosti. Motivácia je buď vnútorná alebo vonkajšia, veľmi to spolu súvisí a potom je tá tretia nejaká dôležitá vec a to je tá chlebová, tie nejaké peniaze, tu odbavíme veľmi rýchlo, keď si povieme, že napríklad na našej katedre človek, ktorý je doktorandom, tak nemá isté, či bude prijatý za odborného asistenta, aj keď by bol jediný sám, pretože nikdy nie je isté, či sa vypíše konkurs, či katedra bude docenený taký výkon, aby to dekan schválil a dostali sme ďalšie miesto na odborného asistenta. Čo sa týka tej motivácie, napríklad ja keď som bol doktorandom, tak vybrali si ma, veľmi som sa potešil, hneď po štátniciach ma poslali fakulta, ktorá sa mi vybrala na úrad práce. Keď som musel nosiť tie papieriky, že som si hľadal zamestnanie. Potom v oktobri ma zamestnali do dňa doktorandského štúdia. Dali mi nejaké predmety, ktoré nikto nechce učiť veľmi. A potom veľmi dôležitá vec, výber témy. Častokrát to prebieha tak, že katedra zadá tému a tým pádom
akoby odpílila tú vlastnú motiváciu doktoranda, neporozprával sa s ním. Teba čo zaujíma? Čo by si chcel ty skúmať, čo by si sa chcel venovať? Samozrejme, v určitých limitoch, aby ten študent nenavrhoval témy, ktoré by boli úplne nešťastné. Čiže toto napríklad častokrát aj na našej katedre je zadaná téma bez ohľadu na to, na ten potenciál vnútorne motivovať doktoranta, čo by možno aj sám chcel, tým pádom aj to nejaké možno znechutenie alebo rezignácia príde o mnoho neskôr, častokrát keď si ten človek vyberie tú tému aspoň čiastočne sám. Ďalšia vec, čo je nejaká súnáležitosť alebo osoba školiteľa. A tým pádom súnáležitosť ku katedre, k pracovisku, k fakulte. Teraz, keď som bol v disertačnej komisii za posledné 2 roky, nejakých 15 prác, čo som mohol vidieť, tak minimálne tretinu školiteľa nevidel, bohužiaľ. Tým pádom tie práce boli také, aké boli a študenti doktorandského štúdia častokrát ani nie sú motivovaní podávať nejaké výkony kvôli tomu, že školiteľa sa im poprvé nevenujú, po druhé, keď tí školiteľa nie sú, keď tak ešte skombinované tak, že tí školiteľa ani nie sú nejakou autoritou prirodzenou v tom svojom odbore, tak ani nemajú pričom rásť. V podstate častokrát sú doktorandi hodení a ponechali sami na seba. A pokiaľ sami si neštudujú, tak idú ich poznatky od 10-5. A ja som si len tak skúsil také mentálne cvičenie spraviť, dajme tomu, keby som bol, alebo keby kdokoľvek z nás bol doktorandu, napríklad Umberta Eka. A keby to bolo pri tej predstave, každá formulácia v mojej práci bude Umberto Eco čítať napríklad, alebo nejaký človek, ktorý má prirodzenú autoritu, bolo by to úplne iné, ale častokrát by stačilo, keby sa ten školiteľ čisto iba venoval doktorandom. A potom je tá ďalší rozmer, ktorý si myslím, že veľmi chýba, aspoň mne chýba, stále chýba u nás na pracovisko, to je to, že stretávam sa s kolegami, ktorí sa o práci sa vôbec nerozprávame. Nerozprávame sa o odbornosti, to znamená, na čo si prišiel nové, čo si nové prečítal. A kontrastuje to s tým, ako keď som bol napríklad v Madride alebo Salamanke, tam hneď sme sa začali po chvíli rozprávať. Toto som videl, takú novú vec v pragmalingvistike alebo v kognitívnej lingvistike. Čo si o tom myslíš ty, priloženie si nejakého štrukturalizmu alebo praskolingvistického kružku? A už sme začali debatovať a tým pádom človek si cvičí výrokovú logiku, nejakú metodológiu a tak ďalej. A u nás, bohužiaľ, sú kolegovia, ktorí prídu, odučia si a idú preč, tým pádom aj ten doktorát, keď to zoberiem vertikálne, tak je v prostredí, ktoré ho nestimuluje, aby podal výkony, aby chcel ukázať, že je dobrý, a potom ani horizontálne medzi sebou doktorandi sa neťahajú a vôbec nevytvárame prostriedky alebo nejaké platformy, kde by sa napríklad doktorandi stretávali nielen na seminároch, ale na besedách, kde by mohli debatovať, kde by mohli sa inšpirovať jeden druhého alebo rôzne súťaže. Či už v rámci Slovenska alebo medzinárodne. My sa teraz snažíme na našej konferencii jednej, čo budeme mať, vytvoriť priestor pre takúto študentskú súťaž. Tak uvidíme, ale koľko sa prihlásia, samozrejme. A toto je ten akademický duch, to znamená tá zapálenosť debaty o tom, čo skúmaš, ako ti to ide, čo si myslíš o tomto, pohľad na tento jav, na túto tému, čo si myslíš, úplne chýba, pretože poprvé študenti doktorandského štúdia nie sú nikým motivovaní, sú v prostredí, ktoré ich nestimuluje, po druhé, keď sa im ani školitelia nevenujú častokrát, tak a zase vedia, že častokrát im stačí iba tú prácu napísať, zviazať a už to nejako prejde. Čiže toto sú také faktory, ktoré
si myslím, že demotivujú študentov, a ktoré by sa, keby sa zlepšili, tak by sa, myslím, že častokrát... A nedobujem vetu. Nebude si to dobre. Dobre, takže tak. No, myslím, že nič sa nedá robiť. Máme ešte tých 5 minút, alebo... 5 minút, áno. Takže nech sa páči ešte... Krátku reakciu. Aby sme mali... Musím dať ešte krátku doplňujúcu reakciu na Bohdana. Že tak ako hovorí, že sa on niekde v Madride stretne s rôznymi lingvistami rôznych smerov a debatujú, tak ja mám taký pocit, že všeobecne u nás humanitní aj sociálni veda, teda vo vedách, ktoré sa zaoberajú človekom a jeho produkciou, tak chýba mi, že neexistujú fóra, kde príde lingvista, historik, sociológ, antropológ a debatujú na jednu tému. Hej, že... Lebo pedagógovia si robia svoju, historici si robia svoju, každý si robíme svoje, ale... Pokiaľ moja skúsenosť hovorí teda z toho vyspelejšieho prvého sveta, tak tam to práve zvykne byť naopak, že viacej sa vygeneruje poznania vtedy, keď sa rôzni ľudia zapoja. Toľko som chcel k tomu dodať. No, myslím, že už nie je naozaj čas na nič iné, len teda, aby som poďakoval jednak zakladateľom, otcom zakladateľom platformy, a jednak vám za vašu pozornosť, za vaše otázky. S tým, že ešte, pokiaľ ste si všimli túto kameru, tak je možnosť potom si pozrieť vlastne záznam z dnešnej besedy na webovej stránke jetotak.sk. Takže toľko a myslím si, že k ďalšiemu stretnutiu asi netreba nejak... Téma bude meganikovali. No áno, to už tu zaznelo niekoľkokrát. Téma bude meganikovali. Takže veľmi pekne vám ďakujem ešte raz a teším sa zase na budúce. Thank you.